Dobrý deň, takže ja sa volám Andrea Cunnington a chcela by som vám povedať o mojej novej knihe, ktorú teraz už dopisujem. Bude sa volať Cudzia krv a je to opäť skutočný príbeh, respektíve skutočné príbehy troch žien, ktoré hľadajú svoje šťastie. A to šťastie hľadajú ďaleko od tej podstaty, stále idú dopredu, niečo ich núti, láka spoznať svoju rodinu, spoznať, jedna z nich je adoptovaná, jednu opustil otec, keď bola ešte maličká, spoznať takú tú podstatu, z ktorej vyšli a v podstate, keď sa tým životom nejakým spôsobom premielajú a idú ďalej, tak zistia, že tá podstata sedí vždy najbližšie k ním. Že to hľadanie akoby nemusíš prejsť 4 svetadiely kvôli tomu, aby si našla to svoje, alebo človek našiel to svoje šťastie. A samozrejme sú tam nejaké zaujímavé historické, bratislavské, slovenské, medzinárodné reálie. A všetko je to napísané jednoduchým, moderným jazykom tých troch mladých žien, ktoré sa preplietajú životom. A ja ich osobne už mám veľmi rada a dúfam teda, že ich budete mať radi aj vy.